Redukcia sa robí tak, že si urobíme prechodovú tabuľku, čiže tu sú stavy, tu je vstup. Vstupy máme 0 a 1 podľa zakreslenia a vypíšeme si stavy A, B, C, D a E. A ideme robiť tabuľku. A to tak, že pri vstupe 0 nám prechádza zo stavu A do stavu B a výstup je 1. B1. V stave A pri vstupe 1, prechádzame do stavu D a výstup je 1. D1. B 0. C 0. A 0. A 0. D 0 a A1. A E vlastne a E 0 a tu máme A 0 a A0. Teraz si vypíšeme výstupy takouto formou ako pomôcku 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, pretože podľa týchto výstupov robíme rozklad do triedy ekvivalencii P1, kde je rozklad na množinu. Prvá bude obsahovať 1,1 výstup a všetky stavy s takýmto výstupom máme len jeden stav. Druhá, všetky stavy s výstupom 0,0, takých je B, C, D, E, čiže 4. Ako pomôcku si označím tento stav 1, túto triedu 1 a túto triedu 2. Ideme na projekciu 2 a pokúšame sa rozbiť tieto triedy. Keďže v prvej triede je už len samotné Ačko, rozbiť sa nedá. A skúšame rozbiť druhú triedu, a to podľa takého kľúča, že pozeráme, do ktorých tried smerujú výstupy z Bčka, čiže Bčko ide do B a C, čiže do triedy 2 a 2. Cčko ide do AA, čiže do triedy 1, 1. Znamená, že tu dochádza k rozbitiu. Cčko ide do triedy 1, 1. Ďalej máme Dčko, ide do DE, čiže ide do triedy 2, 2. Takže Dčko bude patriť ku Bčku. A Ečko ide do triedy AA, ide do AA stavu, čiže do 1, 1 triedy, tak bude spoločne s Cčkom. Opäť ako pomôcku si označíme túto triedu jednotkou, túto dvojkou, túto trojkou. A ideme do P3. Ačko sa nám už nemôže rozpadnúť. Testujeme Bčko. Bčko ide do BC, čo je druhá, tretia trieda. 2, 3. Dčko ide do DE,
čiže druhá trieda, 2, 3 trieda. Takže D zostane s B. Testujeme C. C ide do AA, aj D ide do AA, čiže na tom tu sa už nič nezmení. A toto už nevieme v tomto prípade zjemniť rozklad. Vidíme, že P3 sa rovná P2. Na základe počtu prvkov vstupnej abecedy, kde vstupy sú 0, 1, čiže počet prvkov vstupnej abecedy je 2, zistíme, že potrebujeme dva rovnaké riadky, aby sme vedeli ukončiť zjemňovanie na rozklad tried. Čiže máme P2, P3. Skončili sme rozklad, a to s tým výsledkom, že tieto dve triedy zjednocujú stavy BD a CE, takže si môžeme zjednotiť tieto stavy v novom automate. Nový automat si urobíme tak, že A, BD, CE budú jeho stavy a na základe prechodovej tabuľky potom vyplňujeme tie prechody. Z Ačka ideme do Bčka pri vstupe 0 a výstupe 1. Z Ačka ideme do Dčka pri vstupe 1 a výstupe 1. Z Bčka ideme do Bčka pri vstupe 0, výstupe 0 a do Cčka pri vstupe 0, pri vstupe 1 a výstupe 0. Z Cčka ideme do Ačka pri vstupoch 0 a 1 a výstupe stále 0. Z Dčka ideme do Dčka pri vstupe 0, výstupe 0, to už máme, a do Ečka pri vstupe 1 a výstupe 0, to už máme. A z Ečka ideme pri vstupe 0 a výstupe 0 do Ačka a pri vstupe 1 a výstupe 0 tiež do Ačka, čo už máme. Automat je inicializovaný, takže nezabudneme označiť inicializačný stav. Nakoniec sa pozrieme ešte, kedy by automat sa už nedal ďalej redukovať. Je to v tom prípade, keby sme rozbili všetky triedy na také triedy, čiže v zátvorkách by sme mali len jednoprvkové množiny. X, Y, Z, ktoré by označovali nejaké stavy. Patrí množine stavov.